Teraz sa presúvame bližšie, konkrétne k Marsu. Prezentácia Danice Žilkovej. Is Mars our new home? Zdravičko, zdravím všetkých. Takže zapínam. OK, táto prezentácia bude trošku ľahšia, nie tak veľmi technická, ale veľmi populárna v momentálnej dobe. Takže vznikla na základe toho, že veľa ľudí ma oslovilo v poslednej dobe, aby som im vysvetlila, že čo s tým Marsom, lebo už za posledný mesiac tri naše sondy tam boli, teda jedna čínska, jedna arabská, jedna NASA, čiže obrovský boom. No a presuňme sa hneď na našeho najväčšieho propagátora Marsu a tým je Elon Musk. No, takže Musk má takú teóriu, že ľudstvo vyhynie, pokiaľ sa nestane multiplanetárne. No a ako prvý adept je podľa neho najlepší Mars a je to preto, lebo je ku nám najbližšie, má 48% zemskej gravitácie, takže bude veľmi jednoduché zdvíhať veci, stavať budovy a podobne. Je trochu studený, ale vieme si ho sami zohriať a dni sú na ňom podobne dlhé ako na Zemi. No a Musk nám ponúka aj... Okay. Musk nám ponúka aj super spôsob, ako sa na Mars dostať, a to je jeho raketa Starship. A táto raketa by mala fungovať na tekutý metán, na tekutý kyslík. Mala by byť double stage, čiže zapne prvý spalovací proces začne na Zemi a potom druhý na orbite, kde sa pripojí na refueling druhú časť, ktorá jej dá pohon, aby sa dostala na Mars rýchlejšie. Ďalej má aj plán, ako na Marse pristať, pretože ako možno mnohí viete, Mars má oveľa tenšiu atmosféru ako Zem, takže pristáte na Marse je docela veľký problém. A toto musíme tak rýchlejšie prebehnúť. No a ďalšia vec je, že ako sa na Marse vybaliť. Takže Musk pripravuje pre svojich Marťanov plán, že teda najprv pôjde misia s cargo, kde im donesie veľmi veľa materiálov a potom tam pošle astronautov alebo ľudí pripravených na túto misiu, ktorí si tie veci vybalia a potom sa tam zabývajú a bude to vyzerať nejako takto. Krásne. Takže plán je to naozaj super, má veľa možností. Teraz nedávno bol u Joea Rogana, ak pozeráte tieto podcasty, a vysvetloval tam, že aký má plán, teda ako túto planetu zohriať, aké ponúkne zdroje energie, ako tam tých ľudí dostane pomocou Starship, takže odporúčam si to pozrieť. Ja musím povedať, že som sa veľakrát chytala za hlavu, ale o tom poviem viacej ďalej. Druhý obrovský projekt je projekt Arabských Emirátov, volá sa Mars 2117. A tento projekt nám približuje Mars ako nejakú lukratívnu dovolenkovú destináciu, keďže vieme, že Arabské Emiráty sú super zruční v tom, že stávajú vlastné ostrovy, dokážu si vyrobiť vlastný dážď, takže takýto nejaký raj si predstavujú aj na Marse. No a oni sú takí trošku pomalší v tomto vývoji, takže Musk predpokladá, že do roku 2050 bude na Marse žiť 1 milión ľudí, tak Arabské Emiráty predpokladajú, že do roku 2117 to bude 600 tisíc ľudí. Takže oni idú na to tak trochu pomalšie a skôr nechávajú, zbierajú tú knowledge, ktorú potom, teda vedomosti, ktoré potom budú dávať mladším generáciám, aby sa tam tie mladšie generácie dostali. Elon Musk tam chce byť za pár rokov. No a to nie je všetko. Ďalej máme tzv. Artemis NASA program, ktorý má tiež plán dostať sa na Mars v dohľadnej dobe. Potom máme čínsky program, ktorý cieľuje na mesiac aj na Mars. Potom Astroland je agentúra španielska, ktorá už teraz trénuje astronautov, ktorí budú žiť na Marse. Potom máme projekt Mars One, čo je holandský projekt a ďaleko, ďaleko viac. Veľmi populárna vec momentálne. No ale poďme sa vrátiť naspäť do reality. Takže ja nie som inžinier, ja som fyzik a viem vám povedať z fyzikálneho hľadiska, ako veľmi ťažké bude na Marse prežiť. Neviem vám povedať úplne všetky možné technologické pokroky, ktoré si môžeme teraz vymyslieť, aby sme tam prežiť mohli.
Určite je ich mnoho, existuje mnoho riešení, lebo momentálne najväčšie inžinierskí géniovia sa sústredia na to, aby to spravili možným. Ale treba sa zamyslieť nad tým, že či to bude stať za to a či je to naozaj možné. Takže poďme sa najprv pozrieť na ten plán misie. Tak ako nám to povedal Musk, veľmi optimisticky, poďme sa na to pozrieť trošku realistickejšie. Takže úplne prvý krok, musíme sa tam dostať. Momentálne všetky družice a satelity fungujú asi tak, že sa vo vesmíre pohybujú na tzv. Hohmanových transferových dráhach. No a touto dráhou, keby sme sa chceli dostať na Marsu, to vidíme znázornené žltou, by nám to trvalo asi, v najkratšom sa hovorí, že 6 až 9 mesiacov. Tu nám máme, že 301 dní. To uvádza NASA. Takže toto je veľmi dlhé. Keby sme chceli našich astronautov tam poslať tam a naspäť takýmto spôsobom, zabralo by im to veľmi dlho. A vieme, že astronauti na ISS, myslím, že vydržali najdlhšie niečo cez rok. Takže není to úplne zdravé pre tých astronautov, čiže musíme vymyslieť rýchlejší spôsob. A máme rôzne možnosti, napríklad jónový motor, potom jadrový motor, na jadrovú fúziu, potom máme, že na tekutý metán, na tekutý kyslík, tak ako vymyslel teda Elon Musk. Čiže nejaké možnosti tam sú, dá sa s tým operovať. Ďalší krok je, že musíme prežiť to pristatie. A toto nie je úplne triviálna vec, pretože už z našich z amerických roverov, ktoré na Marse pristávali, vieme, že je to docela náročné. Mali sme takéto zariadenie, ktoré obalilo ten rover v takých bublinách a ono tresklo o zem. Potom sa tie bubliny roztvorili a rover z neho vyšiel. Potom máme takéto tryskáče, ktoré pomaličky spomalujú ten rover, aby pristalo. A potom teraz Perseverance mal v kombinácii takéhoto padáčika a rakety, ktorá ako keby začala trošku ablovať v tej atmosfére a potom sa rozprostil padáčik a ten ju ubrzdil. Problém je ten, že atmosféra Marsu je oveľa tenšia ako atmosféra na Zemi. Takže keď máme raketu, ktorá padá z vesmíru na Zemi, tak je brzdená trením atmosféry. Toto na Marse trvá oveľa kratšie, lebo tam atmosféra je tenšia. A padáme k Zemi oveľa rýchlejšie. Čiže my musíme tú raketu spomaliť, ale zároveň ju nemôžeme zohriať natoľko, aby tí ľudia, alebo my tam chceme dostať živých ľudí na ten Mars, aby tí ľudia v tej rakete zhoreli. No a ďalšia vec je, že teda, ako sa tí ľudia vybalia. Hej? Keď máme astronautov, ktorí sa vracajú napríklad z ISS, po veľmi dlhej dobe, čo strávili vo vesmíre, v nízkej gravitácii, tak ich čaká na Zemi celý tím odborníkov a špecialistov, ktorí ich prakticky vynesú na rukách z tej dopadnutej vesmírnej lode a dajú im všetku zdravotnú starostlivosť, ktorú v danej chvíli potrebujú. Hej? Toto na Marse nebude. Ďalšia vec je, že keď sa astronauti vrátili z mesačnej misie, tak boli, myslím, že 3 týždne zavretí v karanténe, aby zistili, či náhodou si odtiaľ neprinesli nejaké choroby alebo či neboli nejakým spôsobom kontaminovaní. Toto tiež na Marse nebude také jednoduché, lebo pasažieri, ako náhle tam pristanú, budú musieť spraviť všetko preto, aby prežili. Čiže budú si musieť vyrobiť kyslík, vyrobiť vodu, budú si musieť začať pestovať jedlo, aby mali čo jesť. No a budú sa musieť zabývať. No a my si to zabývanie predstavujeme asi nejak takto. Že tak je to nádherné domy, nás tam budú čakať. V skutočnosti nás tam bude čakať niečo takéto, hej? Povieme si, že však to je iba nejaká púšť, to je v pohode. No nie, nie je to púšť, je to niečo oveľa, oveľa horšie. No a poďme na tie problémy, ktoré budeme musieť prekonať. Ja som to rozdielala do 4 hlavných kategórií. Prvá je environmentálna, fyzikálna, psychologická a etická. Takže environmentálne. Najväčší problém s Marsom je žiarenie. Zatiaľ, čo na Zemi máme naše magnetické pole, ktoré nás chráni, ako bábetko chránia jasličky pred všetkými zlými efektami, ktoré na nás chrlia z vesmíru, čiže slnečné žiarenie a kozmické žiarenie, na Marse toto nie je. Na Marse sa stala nejaká tragická udalosť a Mars svoje magnetické pole pravdepodobne stratil. Je veľmi, veľmi, veľmi slabé a je neustále bombardované
s pršťou žiarenia, ktoré dopadá na jeho povrch. Ešte tým, že má on takú slabú atmosféru, alebo aj kvôli tomu to je možno, že má tú slabú atmosféru, nič vás vlastne nebude chrániť. Budete sa nachádzať na takomto obrovskom jadrovom smetisku. A ďalšie tri obrovské problémy. Nízka gravitácia, nízky tlak a nízka teplota. Takže keď sú na Zemi nejaké trénovacie centra, kde sa trénujú astronauti a predstavíme si, že ich pošleme na nejakú púšť, táto predstava je mylná. My si musíme predstaviť, že tých marsonautov trénujeme na vesmírnej stanici, kde je veľmi slabá gravitácia, takmer žiadna. Trénujeme ich zároveň na Antarktide, kde je brutálna zima. A dokonca nie sú ani položení na nejakej super ľadovej kryhe, ale sú hlboko pod morom v oceáne, ponorení. Hej? Tieto podmienky sú strašné. Zoberme si, že na Zemi nikto permanentne nežije na Antarktide. Nikto permanentne nežije pod morom. Nikto permanentne nežije na vrchu Mount Everest. Prečo? No lebo to je veľmi nepríjemné prostredie na život. Proste my tam žiť nechcem. Ale chceme žiť na Marse, no? Fajn. Ďalšie štyri obrovské problémy, ktoré má Mars. Prvý je energia. Veľmi malé množstvo zdrojov energie. Slabé slnečné žiarenie. Slabá veterná energia. Nie sú tam nerastné suroviny. Žiadna ropa. Ďalej Mars je termálne neaktívna planéta. Takže ak tam budete chcieť mať nejakú energiu, pravdepodobne si budete musieť doniesť nejaké jadrové zdroje zo Zeme a vybudovať si tam nukleárne generátory. Napríklad veľakrát sa hovorí o tých slnečnej energii, že sa budú stavať veľké solárne panely, no tak toto asi ťažko, pretože na Marse sú obrovské piesočné búrky, ktoré zahalujú aj celé kontinenty. No a nemôžete predsa zbierať slnečnú energiu, keď máte všetko zahalené pieskom. Ďalší veľký problém je vzduch. Málo kyslíka, veľa CO2, budete si musieť vzduch vyrobiť na dýchanie. Pitná voda taktiež obrovský problém, bude sa musieť vyrobiť. Veľký problém je aj s pôdou, ktorej si budete chcieť pestovať rastlinky. To asi ťažko bude možné, keďže pôda na Marse je jedovatá. Obsahuje strašne veľa perchlorátov. A ďalší obrovský problém, na ktorý sa veľmi často zabúda, je počasie. Mars má strašne veľké množstvo elektrostaticky nabitého prachu. Hore na tomto obrázku vidíme len, čo sa stalo astronautom NASA, keď pristali na Mesiaci. Aj keď dodržiavali všetky potrebné regulácie, celí boli od prachu, pretože ten prach sa nalepí na všetko a bude všade. Čiže všetko sa bude musieť brutálne hermeticky uzavrieť. Taktiež tie búrky, ktoré som už spomínala, zahalujú aj celé kontinenty pod prachom. A ďalší veľký problém sú marsotrasenia. Mars teda nemá tektonické platne, ako my máme u nás na Zemi, ale jeho kôra sa trasie, myslím, že až dvakrát denne. No a teraz si predstavte si, že pošlete tam tých ľudí, oni si tam s výpätím všetkých síl postavia tie svoje bydliska a teraz príde marsotrasenie a všetko im to zbúra. No tak to není teda žiadna sranda. No a ďalší obrovský problém sú fyziologické efekty, ktoré prichádzajú z tohto nepriaznivého prostredia na týchto našich marsonautov, ktorých tam pošleme. Najhoršie je žiarenie. Ako vieme, žiarenie spôsobuje rakovinu. Vieme z vesmírnych misií, že astronauti sa sťažovali, že videli záblesky kozmického žiarenia. Tieto záblesky môžu spôsobovať brain damage, teda poškodenie mozgu. Nízky tlak na Marse môže spôsobiť roztrhnutie plúc, opuch kože. Čiže oni, ak budú chcieť schodiť vonka, vždy budú musieť byť zahalení v skafandroch a budú musieť žiť v hermeticky uzavretých obydliach. Ale ani toto nám nepomôže odstrániť efekty nízkej gravitácie. A toto poznáme aj z rôznych vesmírnych misií, že astronauti mali problém s úbytkom kostnej hmoty, s obličkovými kameňmi. Tým, že je tam slabá gravitácia, nastáva opuch mozgu, lebo krv dobre necirkuluje. Tak z toho potom vznikajú aj problémy so zrakom, kardiovaskulárne problémy. Tuto sú iba dve choroby, ktoré sú veľmi časté u astronautov. To je aplastická anémia a agranulogitóza. A jedna je úbytok červených krviniek, druhá je úbytok bielých krviniek. A obidve zapričinujú
veľmi veľké problémy s imunitou a problémy s tým, že napríklad úbytok bielých krviniek spôsobuje veľké riziko infekcií. Čiže stačí, aby ste sa porezali a hneď dostanete infekciu, na ktorú váš imunitný systém nevie reagovať a môžete na ňu aj zomrieť. Ďalšia vec, ktorá teraz je ešte len sa viacej a viacej skúma, je mikrobióm. Náš mikrobióm sa vyvinul na Zemi. My vieme, že ľudské telo sa skladá z milión baktérií a vo sterilnom prostredí, ako je vesmírne prostredie, sú tieto baktérie oveľa viacej virulentné. Takže viacej infekcií môžu dostávať, oslabený imunitný systém. Ďalšie je kontaminácia, je veľký problém, čiže prostredie nie je úplne sterilné. A keďže v pôde je veľa perchlorátu na Marse, je toxická, ďalej nevieme ešte úplne, či na Marse sa neskrývajú nejaké baktérie neznáme. My nevieme, čo tam vlastne objavíme, keď tam tí ľudia prídu zatiaľ. No a ďalšie efekty, veľmi, veľmi výrazné, sú psychologické. A tie sú zapričinené z takých asi troch hlavných zdrojov. Prvé sú veľmi, veľmi náročné životné podmienky. To znamená, že ľudia na Marse budú naozaj musieť bojovať, aby prežili každý deň. A budú musieť žiť s tým, že oni, aj keď sme si teraz vymenovali strašne veľa chorôb, ktoré budú na týchto ľudí, nech sa povedať, že útočiť, ale ktoré títo ľudia môžu dostať, oni nebudú môcť dovoliť ochorieť ani na jeden deň, pretože sa nebudú môcť o seba postarať a budú môcť zomrieť. A to je psychologický faktor, na ktorý oni neustále budú musieť myslieť. Ďalší veľký problém je, že Zem je proste strašne ďaleko. Vieme, že je asi 10-minútový komunikačný rozdiel medzi Marsom a Zemou, čiže ak oni budú mať nejaký problém, budú musieť vyslať signál a ešte ďalších 20 minút budú čakať na odpoveď zo Zeme. Čiže ak sa im niečo pokazí s tlakom, alebo s kyslíkom, alebo s niečím, 20 minút bude trvať, kým im vôbec zo Zeme niekto povie, ako to majú opraviť. Nebudú mať žiadne kargo, ktoré im pravidelne bude chodiť zo Zeme iba vo veľmi veľkých časových intervaloch a nebudú sa môcť vrátiť, keď sa im zachce. A toto všetko im bude nahrávať do toho psychologického faktoru. A ďalší problém sú depresie. Bude tam malá skupina ľudí, nebudú môcť chodiť vonku, nebudú mať žiadne súkromie a nebude tam žiadna príroda. Povedali sme si všetky tie veľmi zlé environmentálne efekty, čiže títo ľudia, ak tam budú chcieť prežiť, budú musieť žiť vo veľmi izolovaných obydliach, z ktorých nebudú môcť len tak vychádzať vonka. A to všetko bude hrať. Predstavme si, ako my strašne teraz trpíme počas lockdownu, keď sme uzavretí v našich domovoch a nemôžeme chodiť vonka. No tak toto bude miliónkrát horšie. A áno, sú projekty aj na Zemi, ale respektíve bol to projekt Biosféra a o nej by sa dala robiť prednáška sama o sebe, kde sa vlastne v obrovských skleníkoch nasadili rôzne rastliny, rôzne živočíši a dalo sa tam 8 ľudí, všetci boli vzdelaní, aby robili nejaké úlohy. Jeden z nich bol lekár, jeden z nich bol botanik a mali vytvoriť taký uzavretý ekosystém na Zemi. Bol to experiment na to, či by sa dal preniesť život zo Zeme na inú planetu a v takomto uzavretom ekosystéme udržať. No a tento projekt bol absolútna katastrofa, dopadlo to strašne. A chcela by som ísť do detailov, bohužiaľ časovo to nestihame. Tak ešte spomeniem, že je NRC misia, kde bola aj Miška Muzilová, naša Slovenka, a títo zase trénujú na Havaji. 8-mesačné misie, ale oni stále majú kargo, dodávky tovaru. Stravujú sa vecami, ktoré im dovezuje. To čisto iba psychologický experiment, ako to tam dajú. Lenže oni nemajú ten boj, dennodenný boj o prežitie, že si musia dopestovať všetko jedlo, ako mali to v projekte Biosféra. Takže myslím si, že ten NRC projekt je trochu skreslený a úplne to nevystihuje to, čo budú zažívať tí ľudia na tom Marse. No a posledné otázky sú etické. Ako prvé, naozaj to stojí za všetky tie peniaze, pretože my vieme, že na kolonizáciu Marsu sa dávajú milióny a milióny dolárov a musíme sa zamyslieť nad tým, či naozaj nemáme problémy na Zemi, ktoré by sme viacej potrebovali vyriešiť, namiesto toho, že sa ženieme za tým, že potrebujeme ísť na Mars. A teraz ja nechcem nejako hovoriť, že je to zlé. Myslím si, že na Mars treba ísť, myslím si, že do toho treba dávať peniaze, že treba
z toho vedeckého hľadiska, že to treba preskúmať, ale treba sa na tým aj racionálne zamyslieť, že čo stojí za to a čo už je naozaj nereálne. Ďalší faktor je to, že keď sa propaguje kolonizácia Marsu, veľakrát sú tieto nebezpečenstvá, o ktorých som aj ja dneska hovorila, úmyselne vynechané, len preto, aby veľké korporáty dostali čo najviac peňazí. No a tu sa treba zamyslieť, či je to naozaj správne. Či by sa nemal niekto ozvať a proste povedať, že OK, ale toto nie je reálne. No a ďalšia vec je, že zoberme si, že teraz traja najväčší súperi, ktorí sa osilujú o Mars, sú Američania, Číňania a Arabi. Každý z nich úplne iná kultúra, úplne iné náboženstvo. Do dnešného dňa úplne nie sú zadefinované podmienky space law, čiže vesmírneho práva, a myslím si, že toto je niečo, nad čím sa treba zamyslieť predtým, ako sa tam vrhneme. Takže tu som zhrnula také najzákladnejšie veci, ktoré sa musia urobiť predtým, ako to budeme chcieť ísť, a je to teda, musíme im zabezpečiť natlakované životné priestory, umelú vodu, umelý kyslík, umelý ekosystém, predpoveď počasia, preferably, teda chceli by sme im dať umelú gravitáciu, liek na rakovinu, lebo musíme sa poradiť s problémom žiarenia, a genetickú modifikáciu, pretože už teraz vieme, že sa experimentuje s CRISPR, a ak chceme mať ľudí, ktorí budú schopní žiť na Marse, je veľmi pravdepodobné, že budú musieť byť geneticky modifikovaní. A treba sa nad tým všetkým zamyslieť, že áno, nie, pokiaľ. Takže veľmi ma bude zaujímať diskusia na túto tému, tak sa môžeme do nej pustiť. Ďakujem za vietu. Prezieravo sme sem diskusiu zaradili extra, aj ako taký padding v rámci času, takže môžeme začať. No, na takúto diskusiu by bolo lepšie asi to prostredie bezprostredné, modré, a možno nemať nejaký taký časový tlak, ale teda ďakujem veľmi pekne, Danica si to tak pekne emotívne, s takým nadšením rozprávala. A som sa teda veľmi zabával, takže nie na tebe, ale ako celkovo, ako si to aj prezentoval. Čiže veľmi, veľmi teda súhlasím, a samozrejme v tom nadšení, nejakom takom smerovaní týchto korporácií na ten Mars sa veľa vecí naozaj zanedbáva, vynecháva. A si myslím, že naozaj, ako si povedala, máme ešte veľa domácich úloh na Zemi, aj s tým napríklad space law, alebo s tými resursami a v podstate s nejakým právom, ktoré by sa reálne malo v podstate dodržiavať potom pri tej prípadnej kolonizácii. Tak to je v podstate len taký môj úvod. Nemám teraz zatiaľ žiadnu otázku, ale ďakujem ešte raz. Ja ďakujem. No ja som akože to áno zbrala tak emotívne, lebo naozaj som to už veľa ľuďmi riešila, a niekedy je ťažké tým super nadšencom vysvetliť, že do akej miery je to reálne a do akej miery treba rozmýšľať aj nad tými problémami, ktoré sa nedajú tak jednoducho vyriešiť. Máme Romana prihláseného. Áno, ďakujem. Tak ja som si robil poznámky, že čo by sa dalo tak opýtať ťa priamo, keďže ty si teraz tam zbehla, tak ako využijem tú situáciu. A tam si spomínala práve tie pohony, ktoré sa používajú, respektive ktoré by sa mohli používať pre dopravovanie materiálu aj ľudské posádky teda k Marsu, a tam jónový pohon a potom rôzne prípadne jadrové pohony. A ako je to v súčasnosti? Tieto misie majú nejaký štandardizovaný pohon medzi planetárny, respektíve viem, že sa experimentovalo už aj s jónovými pohonmi a tak, ale ako to je v súčasnosti tieto misie, napríklad Perseverance, keď išla teraz k Marsu, tak akým spôsobom sa tam dopravovala? No, NASA preferuje tie jadrové. Ja viem, že jónový pohon je problém, lebo on sa používa v tých menších satelitoch, a dať ho do tých veľkých je celkom problém, lebo potom sa zvyšuje aj váha, aj náklady, aj všetko to, oni si musia všetko zvážiť, tí inžinieri, že pokiaľ až môžu ísť. No a Musk je úplne najväčší fanúšik tých metánových, lebo on si vie toto palivo na Marse vyrobiť sám. Takže to si myslím, že je way to go. To si myslím, že je fakt dobrý nápad.
Dobre, dobre, dobre. Ako viem, že tie ionové, ako, to sú dobré, ako hlavne podľa mňa aspoň takú moju čo vedomosti, tak na tie vzdialenejšie respektíve oblasti, kde mám aj viac času, ale potrebujem ten systematický dlhodobejší zdroj energie, tak ako tam asi je to vhodné, ale keď chceme sa dostať na Mars čo najrychlejšie, tak to asi nebude, ale neviem, toto naozaj taká diskusná vec. A ja som tu mal ešte potom také, práve pri tých zdrojoch energie, keď sme boli, tak že keď už sme na Marse, samotnom Marse, tak tá diverzifikácia zdrojov energie bude nevyhnutná. Ako tam sa nepohneme asi bez toho teraz už tak veľmi v poslednej dobe nenávideného zdroja energie, toho jadrového, lebo ako si dobre spomínala, solárne panely môžu byť nejaký doplnok, ale nemôžeme sa na ne spoliehať, lebo musíme niekde tú energiu uskladniť, aj keby sme ju nabili tam na niektoré týždne, nabíjať napríklad bez nejakých tých búrky, ale potom búrka nám to tam znemožní na dlhé obdobie. Čiže toto bude celkom asi problém, ale rozmýšľam, že keby to bola naozaj taká menšia komunita, ktorá by tam žila, tak tou vhodnou diverzifikáciou, respektíve keby sa dopredu pripravil to prostredie, že tam naozaj prinesiem tie potrebné materiály a oni tam prídu už do hotového v podstate pripraveného prostredia, aby mohli fungovať. Že určite nie nejaká veľká kolónia, ale aj tie potraviny napríklad, že by mohli byť pripravené nejaké tie súčasnosti, čo používajú, veď aj na vesmiernej stanici, ktoré nepestujú si tam potraviny, takže keby dlhoročné tie zásobovania, že čo si o tom myslíš, že keby sa, že v podstate vôbec nemusíme pestovať, aby sme v tej experimentálnej fáze, aby sme to zabezpečili, že či je tá cesta aj takáto, že doniesť všetko zo Zeme, dlhé roky, na 10 rokov budem robiť zásobovanie predtým, čo si o tom myslíš? No podľa mňa sa to dá, určite, len stále je tam ten faktor, že dobre, povedzme, že najkratšia doba momentálne, ktorú vieme odhadnúť, aby sme sa dostali na Mars, je 3 mesiace. Teraz tí ľudia budú 3 mesiace putovať zavretí v tej vesmírnej lodi, budú v kuse bombardovaní kozmickým žiarením, budú super vyčerpaní, potom budú musieť prežiť to drastické pristatie na Marse, ktoré je oveľa horšie ako pristatie na Zemi, budú ho musieť prežiť a teraz nikto ich tam nebude čakať, nič tam nebude nachystané. Nemáme ani odhad, že vôbec doletia presne na to isté miesto, kde bude to kargo, čiže sa tam budú musieť dostať a budú to musieť všetko vybaliť. To kargo bude určite zasypané prachom, ktorý bude jedovatý a oni nebudú môcť sa ho dotknúť. Takže myslím, že to bude strašne ťažké v tých prvých dňoch pre tých ľudí, aby to vôbec rozchodili. A ja neviem, že to je nemožné, ale bude to strašne ťažké. A neexistuje spôsob, ako na to tých ľudí na Zemi pripraviť. Tam mi to teraz napadlo, že čo povedal. Kennedy to myslím povedal, že nejdeme na mesiac kvôli tomu, že to je ľahké, ale kvôli tomu, že to je náročné, alebo nejak také niečo, tak parafrázujem. Tak možno keď sa takto tomu stavia. Ja si myslím, že to stane, že my tam určite pôjdeme, lebo ľudia proste chcú zdolávať tie limity, hranice, ale musia im to vysvetliť. Čo všetko ich tam bude čakať. A nie to, že my si teraz zaplatíme 30 miliónov a môžeme tam ísť. No tak to nie je to. Nie. Lebo tak to Musk prezentuje momentálne. No ako neriešim Muska teraz, lebo ten si prezentuje všeličo, ale ako ja, tiež ako moja predstava taká, že skôr naozaj trénovaní vojaci, ktorí vedia, do čoho idú a sú celý život pripravení na také akcie, keď už len človek je v ponorke rok pod vodou, tak ako už sú zvyknutí takíto ľudia na extrémy, tak takú posádku si viem predstaviť, že by tam mohla prežiť, ale prežiť, no, či niečo dokáže aj spraviť užitočné pre všetkých, tak to je druhá otázka už potom. Ale nechcem už ťahať moc času, lebo tej diskusie nemáme toľko priestoru, takže ja by som tiež o tom diskutoval veľa, takže ja sa zatiaľ odpájam. Ďakujem. Ja ďakujem. Ešte Dana má niečo? Ja len som chcela takú poznámku, že sme vlastne teraz vo fáze, kedy na Mars posielame stroje a v tejto fáze zrejme ešte veľmi dlho budeme. Pretože pre toho človeka, akože poslať tam človeka nie je ani racionálne a skôr venovať sa tomu, že vylepšíme naše stroje, aby nám to tam mohli lepšie pripraviť a nebude to potom také ťažké. Ja len toľko. Áno, súhlasím úplne s týmto. Len, no, napríklad Musk povedal, že on tam plánuje zomrieť. Takže do najbližších 40 rokov on spraví všetko preto, aby sa tam dostal. Ale veď to nie je problém, stačí ho tam poslať už teraz. No, veď. Prečne. Mohol si sadnúť do tej svojej Tesly, no dobre, keď. Len sa treba zamyslieť nad tým, že či je to úplne humánne mu dovoliť, aby zmanipuloval proste ľudí, ktorí si neuvedomujú tomu, aké to je naozaj náročné.
Neviem, či si videla seriál od National Geographic Mars, aj na Netflixe. Jasno, a ako to je také, že naozaj sa celkom snaží aj tie reálnejšie aspekty, že nie je tak čierno-bielo to vidieť, že a super, ideme na Mars. A ako je to stále sci-fi, ale už sa snaží aj tie práve tie problémy, ako aj narodenie dieťaťa a tak ďalej. A také, že čo a potom to bude znamenať pre to dieťa, alebo aj tam boli práve tie kruciálne, tie prvé dni, keď pristáli, kým prežiť vlastne tie prvé dni a nejak sa zostabilizovať tú situáciu. A to naozaj môže byť dosť problematické. No mali by sme sa asi na ten mesiac asi skôr zamerať, najskôr. To je také, že keď aj sa niečo pokaká, tak sa dá relatívne rýchlo zo Zeme niečo zrealizovať. No. Súhlasím úplne. Alebo by sme sa mohli zamerať aj na to, že aby sa na Zemi lepšie žilo. Teda akože zamerať sa na tie problémy, čo máme na Zemi, ako si aj spomínala aj tie v jedných tých otázkach, že či si neskôr nemáme poriadiť izbu a potom možno izupratovať ostatné. Presne tak, presne tak. Len to není až také zabavné a neprezentuje sa to takto ľahko a nepropaguje sa to tak ľahko. Isté. No. OK, tak máme 3 hodiny, takže diskusiu musíme ukončiť.